A teraz nech sa nejako zvykne sedieť. To je toto. No. A ešte raz nádych. A ideme hore. Vyhneme sa. No a to sa dá ešte aj na tých bradielkách, keď už je zopretý, tak ten sa to tiež dá robiť. To sa má robiť aj keď sa ide do toho sporu, aj keď už je v tom spore, tak to trošičku skoriguje proste ešte tú prejav. No a teraz jemu to ide dobré, keď už je posadíme. A to, čo on má tu na tú pána Leitmana, je... No a tuto má on teda evidentne cez sedmičku. Cítite, že to je... Necítite, nemusíte cítiť nič. Malinký rozdiel. Hej, malinký rozdiel, ale... Na tej pravej strane. Hej, tu keď chcete si trošku mrknúť, ale veľmi rýchlo, lebo ideme robiť teraz ten plantogram. Skúste si túto nad týmto, aj on sa dvihne teda, a ideme hore. Tak, dobre. A on by mal trošku zasunúť pri tom toto. A hneď, aby tá postúra bola proste, rozumiete, vyrovnávame tie krivky, ktoré zub času proste niekedy tam, dobre.